Toto je vaše elektrické BMW i3. Je tiché, s nulovými emisiami a krásnym dizajnom, v ktorom je radosť jazdiť. Premýšľate, aký má dojazd? Ďalej, ako si myslíte? Je to viac ako 200 kilometrov. Prieskumy ukázali, že obyvatelia miest prejazdia menej ako 60 kilometrov za deň, takže na jedno nabitie si užijete čistú radosť jazdy celé 3 dní. A vy? Koľko kilometrov prejazdíte za deň? Ak si stále myslíte, že to nie je dosť, môžete si vybrať BMW i3 vo verzii Rex, ktoré má dojazd až do 330 km a extra motor, ktorý funguje ako nabíjačka. Kde si môžete nabiť vaše BMW i3? Na akomkoľvek mieste s prístupom k elektrickej sieti. Zapamätajte si, že aj štandardné zásuvky sú nabíjacími stanicami. Ak chcete nabíjať vaše vozidlo rýchlejšie, môžete si doma alebo v práci nainštalovať špeciálnu nabíjaciu stanicu BMW Wallbox. Okrem toho sa sieť verejných rýchlo nabíjacích staníc neustále rozširuje a vznikajú stále nové a nové nabíjacie miesta. Nabíjací proces je extrémne jednoduchý a rýchly. Vaše BMW i3 zapojíte podobne ako USB. Keď je vozidlo nabité, kábel jednoducho odložíte do kufra. A myslíte aj na ďalšie výhody. Prevádzkové náklady BMW i3 sú o 70% nižšie ako u štandardných automobilov. Náklady na elektrickú energiu, ktorá je potrebná na jazdu dlhú 100 km, sú iba €90. A batérie majú záruku 8 rokov alebo 100 000 kilometrov. Navyše, vďaka špeciálnemu financovaniu BMW e-leasing môže byť BMW i3 vaše už za 479 € mesačne. A samozrejme je vám k dispozícii vysoko kvalifikovaný tím špecialistov u BMW i agentov. Toto všetko vám umožní užívať si vaše BMW i3 tak, ako žiaden iný automobil. Navštívte niektorého z BMW i agentov a objavte elektrizujúcu radosť z jazdy. Viac informácií na www.bmw.sk.